Láska, láska, jsi v poriadku? Jsem v poriadku, mám strašné bolesti. A čo robíš? Chceš nás zabít? Neboj sa, všetko mám pod kontrolou. Zasal. Blázni, za chvíľu sme tam, ideme do nemocnice. Čau. Nie, nemôžeš, vydrž, drž to sebe, už sme tam. Neblázni. Poď tuto. Nie, prečo tam? Tam, lebo rodím. Čo robíš? Ja nemám lavor. Kašli na lavor a zastaň ani. Chcem, aby som porodila v aute. Čo budeme robiť? Ľudská. Neboj sa. Čo? Po vrecku mám manuál. Čože? Prepáč, čo? Budeme rodiť. Ja budem rodiť? Ja budem rodiť. Ty budeš iba pritom. Presne, toto som nechcel. Luci, nehnevaj sa, ale ja vôbec nerozumiem, kedy máš dýchať a kedy máš tlačiť. A tuto píšu, že potrebuje maximálne zachovanie súkromia, no tak ja to... Vodu. Vodu? Vodu, áno, toto je dobrý nápad, vodu. Tu je voda. Ja chcem vodu. Jasne, prepáč, Luci. Prepáč, moja. To stačí, ešte budeme potrebovať. Dobre. Nehnevaj sa, ja sa na toto nemôžem pozerať, dnes sa robí zle. Tak sa pozeraj inde. Nehnevaj sa, prepáč mi to, ja keby som vedel, čo sa stane, čo všetko spôsobím a aké bolesti budeš mať kvôli mne, ja sa ťa prísahám ani nedotknem. A dosť. A toto sú blbosti, vieš čo? Volám záchranku. Haló, záchranka, dobrý. Posielam vám polohu, okamžite sem prídite, žena mi rodí. Čo? Čo ako často? Ja vám nerozumiem, čo sa pýtať? Čo? Každé 3 minúty hovorí. Čože nestihnete prísť? Čo ste sa zbláznili? Veď mi je zle, keď vidím inekciu. Čo? Nekecaj, počúvaj. Áno, čo? Deku? Áno, nejakú deku máme, hej. Deku, áno, aj vodu, trochu minerálky ešte. Čo? Čo ste to povedali? Ja nemôžem rodiť. Čo? Deku, kde sme? Ale už som dal. Čo teraz? Kašli na to, poď na to, zvládneme to. Musím. Ja aj Vlaďka ťa teraz strašne potrebujeme. Áno, som tu. Som. Dobre, Luci. Idem na to. Počkaj. Čo robíš? Už to bude, cítim to, áno. Lucka, bude aj krv? Áno. Ale neboj sa, to je normálne. Ako na futbale, keď hráš a si spotený, si zranený, ale ideš do toho, ideš do finále. Dobre. Poďme na to. Posledné minúty zápasu. Tak, rozbieham sa. Idem do útoku. Bežím, strela. Tyčka, trotička. Gól! Lucka. Lucka, ona je nádherná. Ako ju budeme volať? Ja neviem, ale ona vyzerá úplne jak Vladenka. Čo máme? Gratulujem, nevesta. Vidím, že ste to zvládli aj bez nás, tak už len prestrihnúť pupočník. Chlapi, toto bol ten najkrajší zápas v mojom živote. A ty si ten najstatočnejší hráč. Tak ty ten najlepší tréner. Milujem ťa.